Kútik pre potechu oka. Chcel som niečo také pre seba krásne, zelené a väčší špecialistu jak vás si asi nevyberiem. Ktorý splní sen majiteľa. Tu budú podľa mňa vznikať pamätné fotografie rodinné. A no, fotografie priateľov. Fotografie rodiny a priateľov, presne tak. Super, tak to je veľmi pekná téma. Nová záhrada v nedeľu o 15.40 na Jojke.